Dobre, takže 13:09. Nie sme presní, ale hlavne, že sme tu skoro všetci, hlavne, ktorí ste sa prihlasovali. Ale vítam každého jedného, kto dnes našiel čas, hlavne, to je najpodstatnejšie v dnešnej dobe, aby sa tu zúčastnil našej prvej takej akcie, otvorená debata o hasičských veciach, čo organizuje Červený anjel, občianske združenie spolu s hasičmi z Nitrianskeho Právna. A preto mi dovolte, aby som v prvom rade privítal pána starostu obce inžiniera Imricha Gáplovského. Pozdravím vás, pani. Ktorý sa schoval ktorý nám dovolil a zabezpečil vlastne tieto priestory, aby sme mohli túto prvú našu debatu práve realizovať v Nitrianskom Právne. A veľká ďaka patrí tiež Drahomírovi Kľúčovskému, veliteľovi hasičskej jednotky Nitrianske Právno, že všetko, čo sa týka organizačného zabezpečenia, pomáhal a zabezpečil spolu s Jozefom Gürtlerom, ktorý je našim aj sponzorom a tiež organizátorom tohto podujatia. Tiež by som chcel pripomenúť, že spoluorganizátor je aj Fire Report. Bohužiaľ je také covidové obdobie a mali sme prislúbené, že prídu, ale dostali covid, takže nemohli prísť. Moje meno je David Fekete. Som profesionálny hasič a som predseda občianskeho združenia Červený anjel. A na začiatku by som vám povedal niečo, sadnem si, dobre, ak vám to nevadí. Na začiatku by som vám povedal niečo ohľadne nášho združenia. Čo sme, kto sme, prečo sme vlastne. Červený anjel, to je občianske združenie, ktoré sme vymysleli 5 po celom Slovensku. Hej. 5 sme sa našli, mali sme podobné názory, skoro na všetko, a povedali sme, že poďme do toho, poďme nejakým spôsobom spraviť nejakú zmenu v systéme. Bola to, nie že bola, ale je to obrovská výzva, ale spájalo nás to, že sme mali rovnaké názory na veci. Preto sme sa rozhodli, že zaregistrujeme naše občianske združenie a vznikli sme 19.5. roku 2020. My sme boli prvé takéto združenie na Slovensku, ktoré dalo za svoju hlavnú myšlienku to, že budeme riešiť problematiku hasičských jednotiek obcí a miest na Slovensku. Samozrejme, boli sme, nie všetci členmi Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, čo všetci poznáme. Hej. To je tiež občianske združenie, začínali sme tam a videli sme, ako vyvíja tá celá situácia. Snažili sme sa o to, aby nás vypočuli, naše myšlienky. Nepodarilo sa. Hej? Takže sme si povedali, že poďme vlastnou cestou, skúsme to. Ak sa nám podarí, tak spravíme aspoň niečo pre tie hasičské jednotky. Keď nie, tak uvidíme. Ale sme stále zanietení a robíme všetko, čo sa dá. Kto sme? No, hlavne odborníci. Ale to vnímajte tak, že hlavná taká naša myšlienka bola, že nezaložme si tu nejaké ďalšie združenie, hej, že budú tam nejakí ľudia, ktorí sa venujú hasičine, ale poďme riešiť veci hlavne a výlučne
na odbornej báze. Takže nie podľa toho, kto sa ako cíti a kto a čo chce byť vlastne veliteľom alebo nejakým predsedom. Nie. Toto nebola naša myšlienka, ale iba to, aby sa veci riešili odborne. To celé vyvíjalo vtedy, hej, keď myslím si, že vtedy začínali tie problémy s vyplatením, respektíve preplácaním tých dotácií, kedy začali DHZ-točky kupovať uniformy, hej, DPO, niektorým AEDčka, respektíve termokamery neboli preplatení a my vnímame túto situáciu, veď sa pohybujeme v hasičských kruhoch a začínali sme to riešiť, hej, že prečo termokameru nepreplácajú. A odpovede sme dostali hociaké, ale konec koncom sme to chceli riešiť takým spôsobom, aby vlastne boli tie kritériá jasne dané a aby sa o tom nerozhodoval jeden človek alebo jedno nejaké občianske združenie, ktoré si myslí, že podľa neho táto položka nie je vlastne vhodná. Hej? Takže tu sme začínali, respektíve tu sa začali rysovať tie naše hlavné úlohy, že čo by sme chceli riešiť a akým spôsobom. A chceme hlavne pomáhať. Pomáhame pomáhať. To sme dali tak za slogan, aby nás vnímali nejakú konkurenciu, nejaké iba ďalšie združenie, ale fakt, jediným našim cieľom je pomáhať. Ešte by som dodal, že spolupracujeme, takto, nezbierame členov aktuálne, lebo nechceme nejakým spôsobom veľkú členskú základňu. Nie je to našim cieľom. Našim cieľom je vytvoriť platformu odborníkov, ktorí vlastne rozumejú určitým veciam a spoločne by sme vytvorili, respektíve prerobili ten systém tak, aby to fungoval efektívne, čo najefektívnejšie. Preto väčšinou spolupracujeme buď nie zmluvne, ale máme také memoranda podpísané, hej, s tými odborníkmi a hlavne s obcami. Lebo obce sú tí, ktorí zriaďujú tie hasičské jednotky, s ktorými my sa vlastne zaoberáme a kam patríte aj vy, ako členovia hasičských jednotiek. Skrátke by som takto predstavoval naše združenie a ďalej by som chcel už fakt prejsť na tie vaše témy, čo ste hlavne uviedli v tých prihlasovacích formulároch, že čo vás zaujíma a o čom by ste chceli debatovať. Skúsim ešte tie témy. Je tam 4 plus ten záznam. Ten posledný poviem hneď, že ten záznam sa vzťahuje na toto podujatie. Vyhotovujeme vlastne o to záznam, bude video. Chceme to zverejniť na Facebooku, respektíve na YouTube, aby vlastne aj takýmto spôsobom šírili osvetu. Naším hlavným cieľom je aj to, aby sme šírili tú osvetu, lebo problémy začínajú tam, keď všetci riešime to isté, ale nepoznáme presné fungovanie toho systému. Hej. Nevieme, ako funguje hasičský záchranný zbor, lebo nie sme príslušníci. Nevieme, ako funguje v iných okresoch. Nevieme, ako funguje zvolávanie, ako riešia ten istý problém, sa dá vyriešiť rôznymi spôsobmi a nie je nejaká jednotná platforma, aby tí ľudia odtiaľ čerpali nejaké informácie. Tak preto tieto otvorené debaty, aby sme to začali nejakým spôsobom zmapovať, hej, že čo sú tie najväčšie problémy a poďme ich spoločne vyriešiť. Lebo my nie sme tu preto, aby sme to my riešili a my to vieme najlepšie a len tak to bude fungovať, ako to povieme my. Nie. My chceme to spoločne riešiť. Takže
Keďže je to diskusia, chcel by som sa vás opýtať, že či vás ešte niečo zaujíma ohľadne nášho združenia. To by som ešte doplnil, hej, a potom by sme prešli na tie témy. Kľudne, pýtajte sa, otvorené, nechcem tu fakt akože iba ja rozprávať, poďme diskutovať. Kľudne, zastavte ma a budeme to potom spoločne riešiť. Keď nie, tak poďme na tie témy. Ako vidíte, legislatíva, spolupráca, zásah, výcvik a zvolávanie. Myslím si, že to sú tie témy, ktoré tu rezonujú medzi hasičskými jednotkami, na ktoré hľadáme vždy odpovede, ale častokrát na nich nedostávame. Lebo buď jedna strana nechce odpovedať, alebo tie vzťahy sú také, že si myslia, že na čo tá odpoveď, že ten systém funguje správne, veď požiar je aj uhasený, tak čo ešte ďalej riešiť, hej? Ale vždy vyskytujú nejaké problémy, keď už to rozoberáme na podrobnosti a vtedy zistíme, že nie je až také jednoduché celý ten systém. A hlavne tie problémy, ktoré sa vyskytujú v tom systéme. Tá legislatíva, podľa ktorého fungujeme, teraz sa bavíme o hasičských jednotiek obcí a miest, takže DHZO a DHZM, je od roku 2001. Aj predtým boli tiež predpisy, hej, zákony, ktoré ustanovili, že obec je povinná zriadiť hasičskú jednotku a s tou hasičskou jednotkou zabezpečiť vlastne požiarnu ochranu v obci, respektíve zdolávanie požiarov. To je jeden z tých, by som povedal, problémov, že nás vnímajú ako nejakú protistranu, hlavne čo sa týka občianskeho združenia Dobrovoľná požiarna ochrana Slovenskej republiky. Nechcem sa s nimi zaoberať, hej, to nie je o nich. Teraz chceme baviť o hasičských jednotkách, ale musím to povedať, že nebojujeme ani proti DPO, ani proti nikomu. Len hovoríme to, že tu existuje nejaký legislatívny rámec, čo jasne ukladá úlohy aj pre občianske združenia, ale hlavne aj pre tie hasičské jednotky. Že je tam medzi nimi nejaké prepojenie, hej? Nejaký ľudský kapitál, že tí istí ľudia sú aj v hasičských jednotkách, ako aj občianskych združeniach. To je fakt. Ale to ešte neznamená, že to občianske združenie je nejakým spôsobom nadradené alebo nejakým spôsobom môže zasahovať do tých vecí, ktoré sa týkajú hasičských jednotiek. Samozrejme, môžete so mnou súhlasiť. Ja vždy hovorím, že nepoviem také veci, ja nevymýšľam, hej? Ani nechcem vymýšľať. Ja hovorím fakty. To sú legislatívne fakty. Nechcem tu fabulovať, nechcem tu nejakým spôsobom moje myšlienky do toho tlačiť, ale hovoríme o faktoch. Myslím si, že legislatíva to je taký základ, čo nikto nemôže poprieť. Hej. Z roku 2001 zákon o ochrane pred požiarmi, je tomu 22 rokov, hej. Mal niekoľko novelizácií tento zákon, ale tá posledná novelizácia, vlastne, ktorá bola v parlamente ešte v máji, júni, hej, neprešla. Neprešla to kvôli tomu, lebo jednak boli také tie vzťahy už v parlamente, už to bolo na konci, takže nie iba táto novela, ale okolo 300 tých bodov prerokovaných tam mali poslanci a neviem, asi viac ako polovicu vôbec ako neriešili a medzi tým neriešili ani túto novelu. Respektíve vrátili uznesenie také, že tá novela sa vrátila na ministerstvo vnútra na prepracovanie. Prečo hovorím práve túto novelu? Od roku 2001, ale aj v predošlých predpisoch, ktoré riešili tú legislatívu o hasičských jednotkách, neboli základné veci ustanovené. Právna úprava, čo sa týka a ochrana člena hasičskej jednotky. Myslím si, že to je základ
keď niekto, kto chce riešiť všeobecné dobro, hej, a chce byť členom hasičskej jednotky a chce pomáhať tým občanom, aby bol chránený nejakým spôsobom. Nie je to doriešené. Je to, myslím si, jediná taká zložka v rámci integrovaného záchranného systému, kde tieto väzby nie sú doriešené dodnes. Táto novela by to vyriešila. Bohužiaľ neprešla, takže ešte musíme chvíľku počkať, pokiaľ tieto veci budú doriešené. Ďalej financovanie. Financovanie tam tiež bolo riešené takým spôsobom. Každý to vie, že dostávame vlastne dotácie, hej, od štátu každý rok podľa tej kategórie. Len tá dotácia nejde priamo od ministerstva vnútra na obce, ale je tam vlastne taký medzičlánok občianske združenie Dobrovoľná požiarna ochrana Slovenskej republiky, ktorá rozdeľuje tie financie. Pán prezident Smolinský DPOčky sa vyjadril, že bol by rád, keby túto agendu nemuseli robiť, lebo je to vlastne, lebo to kapacitne nejakým spôsobom nezvládajú. Toto on vyhlásil, hej, takže je to tiež na YouTube dostupné. Potom zrazu, keď prišla tá novela a bol tam taký návrh, aby priamo ministerstvo vnútra riešila tieto dotácie, tak už boli proti. Lebo zase tam do vzorca vstúpili financie, hej, a oni s tým, že riešili túto agendu, dostávali za to určitý balíček tých financií a prišli na to, že by došli o tie peniaze. Ale dobre, toto nechcem riešiť. Pre obce to bolo určite jednoduchšie, určite by to bolo efektívnejšie, keby boli mali jednotné a jasné pravidlá, že čo môžu kúpiť a čo nemôžu kúpiť a na čo sú tie financie určené, lebo ministerstvo vnútra môže iba v rámci zákona konať. Hej. Takže keď je to tam napísané, že áno, všetko, čo sa týka materiálneho zabezpečenia hasičskej jednotky, nie podľa tabuľky 611, kde je vlastne tabuľka pre minimálne a požadované sily a prostriedky pre tú danú jednotku v tej danej kategórie, tak ministerstvo vnútra nebude jednej jednotke uznať napríklad termokameru a druhej jednotke neuznať. Hej. Takže oni môžu len v rámci toho zákona konať. Takže myslím si, že aj tento návrh by bol pozitívny a by bol prospešný, keby to prešlo, ale zatiaľ je to odložené. Čo som na začiatku povedal, to právne postavenie. Tam bol taký návrh, že by dobrovoľní hasiči konečne mali právny vzťah medzi zriaďovateľom, čo je obec, a vlastne ten člen so zriaďovateľom s tým, že by pracovali buď na zmluvu o dobrovoľníckej činnosti, kde nie sú žiadne poplatky pre tú obec, hej, nie sú odvody, ale samozrejme ani ten hasič by nemohol dostať nejakú odmenu. Ale vieme, že 95% tých členov hasičských jednotiek to robí aj teraz zadarmo, takže nič by sa nezmenilo, len by mali o tom papier, že áno, sú vymenovaní za člena hasičskej jednotky a môžu fungovať oficiálne a by sa nestali také problémy ako pred 2 či 3 rokmi na Orave, kedy nabúral ten vodič Iveka Daily, hej, a súd už je rozhodnutie právoplatné krajského súdu, ktorý povedal, že áno, ten dobrovoľný hasič je vinný a on znesie aj tú zodpovednosť, takže musí zaplatiť tú škodu. Bohužiaľ, toto je právny stav dnes a toto sme chceli tiež zmeniť. Toto tiež bol v návrhu, ale to tiež neprešlo. Čo vás ešte zaujíma ohľadne tejto témy, ohľadne tejto legislatívy? Je to veľmi také teoretické, ale je potrebné o tom vedieť a je potrebné o tom rozprávať, lebo fakt z toho vychádzajú potom
tie problémy, hej, keď nepoznáme naše predpisy a našu legislatívu, že čo sa na nás vzťahuje a ako máme postupovať, keď sa niečo stane. Lebo pokiaľ sa nič nestane, je to v poriadku. Všetci to predýcháme a ideme ďalej. Ale keď sa niečo stane, tak vtedy je ten problém. Fakt akože pýtajte sa, ja budem rozprávať iba o tom, čo vás zaujíma, nechcem vás tu nudiť, ja nechcem robiť nejakú prednášku, hej. Poďme si spoločne o tom debatovať. Myslím si, že aj ostatné témy sú už trošku pre nás stráviteľné, takže by som aj prešiel na tie ostatné. Spolupráca medzi DHZO a Hasičským záchranným zborom. Kde je problém? Máte nejaký problém spolupracovať s Hasičským záchranným zborom? Skôr ministerstvom. Ministerstvom? Ale ministerstvo, súčasťou ministerstva je prezídium Hasičského záchranného zboru. Kde je ten problém vlastne? Prideľovanie SPZ-iek napríklad. Chápem. Rok sa čaká. Prečo to neviešilo takým spôsobom? Po 4 rokoch, keď to prechádza podobec, tak vedeli, že po tých 4 rokoch treba novú SPZ, tak po 3,5 sa malo začať nejak riešiť, aby to nejak plynulé prechádzalo, nie že stará sa odozdá, rok nič, rok a pol, a potom možno pošlu druhú. To je také nedomyslené. Není ani tak, že tie auta prehlásiť, aby sme mali pokoj, ale problém je, že vozidlá, ktorých repár stál strašné peniaze, neprechádzajú stanicami technických kontrol a emisných kontrol. To je problém. Ono by si človek našiel raz za rok čas aj ísť na DSTK, lebo tie naše autá, a či je to taký alebo taký zbor, moc zase tých kilometrov nenajazdia, to si povedzme otvorene. Aj keď tá Tatra môže, že tých 10-15 výjazdov ročne má. Ale problémy, bohužiaľ Tatra má nadstavené od výroby, to viete všetko také emisné limity, že málo ktorá Tatra s tým prejde. Toto bol problém, ne? Že vy idete na stanicu technické emisnej kontroly a neprejdete cez emisnú kontrolu a čo idete teraz robiť. A na Slovensku už nie je firma, ktorá vám s tým motorom dokáže niečo spraviť, aby ste to emisnou kontrolou prešli. A kým bol na ministerstve vnútra pán Turner, cez ktorého sme to riešili, to bol chlap, ktorý vedel, čo má robiť, ako má robiť, a zhodnotil, či to auto je alebo nie je, vozidlo vo výjazde hasičskej jednotky. Po 2 týždňoch ste si išli bez značky. Potom pána Turnera, ja nechcem do mikrofónu. Kvôli záznamu. Bude, ale tak to bude lepšie. Mám ho zapnúť? Je zapnutý. Ale to je problém tej vlády, ktorá tu jednoducho bola bez ohľadu na to, aké máme politické zmýšľanie, že veľa odborníkov, či už dobrovoľne alebo na silu, ušlo preč. Boli tam dosadzovaní ľudia, ktorí jednoducho tej problematike nerozumeli. A ja už akože tie informácie mám, ako to bolo na tom prezidiu Hasičského záchranného zboru, nechcem ísť do detailov, ale jeden tam bol, potom išiel marodiť, potom ten ochorel. A jednoducho to zlyhalo na personálnych kapacitách prezidia Hasičského záchranného zboru. Druhá vec je aj pravda taká, že veľmi veľa vychcaných zborov tam prihlasovalo techniku, ktorá bola kopa šrotu niekde postavená na dvore. A sa o tom dozvedeli aj ľudia na prezidiu Hasičského záchranného zboru, preto to zastavili. To je tiež pravda, čiže je to len o nás. Takže toto je celý problém. Ja si myslím, že 90% tej techniky sa poprehlasovalo, kto to vedel. Chyba je zase, že to nebolo plošne cez samosprávu riešené, že zase to len kto kde sa dozvedel, kto kde počul, tak si to každý riešil po svojej línii. A toto je to, že tu chýba nejaké centrálne metodické riadenie, usmerenie, váženie, je takáto a takáto možnosť, poslať to samosprávam, poslať to hasičom a otvorte, pošlite tú techniku, ktorá vám bude prehlásená. Tí, ktorí o tom vedeli, ktorí boli šikovní, sme si to poriešili, veľmi veľa zborov to nestihlo. No a čo teraz ďalej? Sami vidíte, my sme tiež na Iveco Daily čakali vyše roka na značky. A bolo nám doslova povedané, že po Turánoch môžete ísť, ale mimo Turán radšej nechoďte bez značiek na zásah. Tak to čo je za systém? Dokým sa niečo nestane. Ale ja by som sa dotkol, na úvod, nechcem moc riešiť dneska, ale ja som strašne rád, že som tu a že som není medzi ľuďmi, ktorí majú 9-ťacké šnúry a 3-hviezdičkoví generáli. Strašne rád. Verím tomu, že som medzi ľuďmi, ktorí tú hasičinu naozaj robia. Robíte a pomáhate tým našim občanom.
Ale musia si uvedomiť aj tí ľudia z DPO, že tu DPO nebola od počiatku. Človek na to, aby vedel hodnotiť a zaujať stanovisko, musí tú históriu poznať. A tá história je troška inakšia, že s rozvojom techniky v tom, opravte ma, tuším, v 19. storočí vznikali po obce ustanovili čatu nejakú hasičskú z radou svojich občanov. To neboli dobrovoľné hasičské zbory. Tie vznikali až neskôr, väčšinou na prelome 19. a 20. storočia alebo začiatkom 20. storočia, kedy už možno po tých obciach a mestách 10, 20, 30 rokov nejaké čaty, ktoré mali pohoniča, koniara, ktoré mali striekača, fungovali. Až potom vznikali dobrovoľné hasičské zbory. Takže taká je história. Naozaj tá legislatíva, ešte predtým bol zákon 126, ktorý ukladal povinnosť obciam mať tieto hasičské jednotky, len žiaľ sa to celé dostalo do takého systému a stavu. Treba hodnotiť aj dobrovoľnú požiarnu ochranu, pretože ak si niekto na nás chce zakladať, tak musí aj pochopiť, že ona sama za to môže, v akom je to stave. A ja som to aj písal verejne, a tá diskusia, ktorá bola, že každý sa v prvom rade sa musí pozrieť do zrkadla. Prečo je to tak? Ale povedzte aj vy k tej legislatíve, všetky tie zmeny, ktoré išli do parlamentu, sú veľmi nutné a potrebné, naozaj. Veľmi nutné a potrebné, a tá zásadná vec je to nejaké pracovnoprávne postavenie hasiča, minimálne mať uzatvorenú nejakú zmluvu o dobrovoľníckej činnosti alebo iný pracovnoprávny vzťah, keď aj bez nejakej odmeny, ale to je zásadná vec, aby sa na toho človeka, ktorý je menovaný za člena hasičskej jednotky obce alebo mesta, vzťahoval, že už môže mať nejaké poistenie, že môže mať to, lebo my sme teraz nie. Aj nám sa to stalo. Aj nám sa stali kadejaké udalosti, len sme si to poriešili podľa vlastnej línie. To je zásadný problém. Tým dotáciám, viete, musíte aj poznať, že zásadná vec je, alebo základný zákon pre každú obec je zákon o obecnom zriadení. A ten ukladá, zásadná náplň každej obce je starostlivosť o majetok a bezpečnosť svojich občanov. A na to tie obce dostávajú podielové dane. A z tých podielových daní v prvom rade by mali financovať tieto veci, ktoré zabezpečujú ochranu zdravia a majetku občanov tej obce, a z podielových daní, ktoré dostávajú zo štátu, v prvom rade toto financovať. Až potom môže byť na nejaké ostatné aktivity, ktoré tá obec za to mesto robí. A tieto dotácie, ktoré sú, to ja tu beriem len ako bonus zo štátu. Takto to treba brať, že to není to alfa, omega, tie dotácie, na ktoré sme odkazaní. Mňa tiež dvíha zo stoličky, keď čítam tú zmluvu, že zmluva o poskytnutí príspevku z rozpočtových, alebo aké to presne napísané, z rozpočtových prostriedkov dobrovoľnej požiarnej ochrany. No nie sú to rozpočtové prostriedky dobrovoľnej požiarnej ochrany. Sú to rozpočtové prostriedky Ministerstva vnútra, ktoré sú nám prideľované prostredníctvom dobrovoľnej požiarnej ochrany. To nie sú peniaze dobrovoľnej požiarnej ochrany. A aj to ma hnevá, že vy môžete tie prostriedky minúť na účel podľa zmluvy o poskytnutí dotácií. A to, čo tam máte napísané, na to môžete použiť. Nemôže to byť na svojvoli nejakého pracovníka, že si zmyslí, že hen toho mám rád a toho nemám rád a hen ten je taký a hen ten je taký a tomu nie a tomu áno. Nie, jednoducho to má v zmluve napísané, na čo to môžem použiť. A presne ako David povedal, máte aj v 611 vyhláške minimálne materiálno-technické vybavenie. Či už jednotky A, B, C, D. A to, čo ja si chcem kúpiť také a také materiálno-technické vybavenie, je to vybavenie hasičskej jednotky? Je? Dovidenia, do počutia. Nemôže to fungovať na svojvoli nejakých pracovníkov a príslušníkov. Takže tie zmeny, tie 4 zásadné, sú veľmi, veľmi potrebné a ja verím tomu, že za nejaký čas to jednoducho Národná rada bude musieť schváliť, preto aby systém fungoval. A to, čo ma ešte... A v poslednej dobe na tom hodne rozmýšľam, že je viacej občianskych združení, ale tá dobrovoľná požiarna ochrana chce participovať na hasičských jednotkách. A ja sa verejne pýtam, aké odborné kapacity má dobrovoľná požiarna ochrana na to, aby riadila metodicky a usmerňovala, učila hasičské jednotky obcí a miest. Poznáte členov územných výborov DPO? Oni vás majú učiť.
Rozumiete? Takže tu sa každý musí pozrieť na seba. My máme výbornú spoluprácu s okresným riaditeľstvom v rámci ich možností, lebo Dávid, ty si príslušníkom Hasičského záchranného zboru a na tých okresných riaditeľstvách každý jeden pracovník má kopec svojich iných povinností, ktoré veľakrát aj tie nestíha a toto, čo majú, je pre nich práca navyše. Síce je práca zo zákona, ale ku ich, aspoň u nás v okrese Martin, ku ich úcte naozaj sa snažia to, čo potrebujeme, nám vyndú v ústrety, ako tam nemôžem povedať ani zle. Ale neviem si predstaviť ja, že by nás mala dobrovoľná požiarna ochrana v takom stave a systéme, v akom sme nejakým spôsobom naučiť alebo usmerňovať. Sama by mala problém najbližších 10 rokov nejaké odborné kapacity ona získať medzi svoje rady, aby mohla naplniť paragraf 58 zákona. Zatiaľ toľko to. Ale povedzte si aj vy. Ďakujem veľmi pekne. Chcel by som vás poprosiť, ak niečo dodáte, toto bol Roman Maťko, DHZ Túrany, veliteľ, aby ste povedali aspoň meno a že odkiaľ ste, aby sme to vedeli, hej, nejak dislokovať. Odzneli tu veľmi jasné myšlienky a ja by som chcel naviazať na, som sem napísal, že informovanosť. Áno, najväčší problém nie len, myslím si, že v štáte, ale v rámci ministerstva vnútra a čo sa týka hasičských jednotiek je informovanosť. Ako aj Roman povedal, nedostávame všetci rovnaké informácie, lebo nás nikto neinformuje. Možno, že niekto má lepšie kontakty, ten sa dozvie o tých novinkách, o chystaných veciach a preto si vie vybaviť a vyriešiť nejaké svoje tie problémy a veci. Ale chýba tu v dnešnej dobe, ja by som to nazval nejaký informačný systém, čo by bol dostupný pre všetky hasičské jednotky rovnako a boli by tam všetky informácie zverejnené. Nie iba tie, ktoré sú aktuálne, ale aj tie, ktoré sú plánované. Lebo myslím si, že ten čas musíme mať a mali by sme mať aj priestor na to, aby sme sa k tým veciam vyjadrili. Lebo kto iný je kompetentnejší ako tí členovia tých hasičských jednotiek. Hej? Aj keď fungujeme na princípe podnadriadenosti, myslím si, že v dnešnej dobe aj medzi tými podriadenými, čo sa týka hasičského záchranného zboru, aj v hasičských jednotkách, aj ten posledný člen môže povedať nejakú veľmi dobrú myšlienku. A prečo by sme ich nemohli počúvať? Veď preto sme organizovali aj túto debatu. Hej? My chceme počúvať a chceme vytvoriť taký kanál, aby sme tie myšlienky potom ďalej na tých kompetentných, čo je hasičský záchranný zbor, previedli. A potom je už na nich, či s tým niečo spravia alebo nie, ale v najlepšom prípade by to mali minimálne počúvať, hej, tie naše myšlienky. Ďalšia vec, čo chcem ešte trošku vysvetliť, že nás obviňujú, to odznelo, hej, o niečo o DPOčke. Obviňujú nás, že my sme tí, Červený anjel je ten, ktorý rozdeľuje hasičskú rodinu. To je také krásne, že hasičská rodina. My tu chceme rozdeliť na nejakých lepších, ani neviem ako nazvať, proste rozdeľujeme. Nie, my to nerozdeľujeme. Ten rozdiel je daný v legislatíve. Predsa sú hasičské jednotky a sú občianske združenia, ktoré podľa zákona majú pomáhať, nie riadiť, nie združovať, respektíve združovať aj môžu, ale nie zasahovať do tých odborných činností, ale pomáhať tým obciam a tým hasičským jednotkám. My tiež nechceme riadiť nikoho. My nechceme. Keď potrebujem vysvetliť, že čo sme my, Červený anjel, tak ja poviem, že berte nás ako nejakú odborovú organizáciu. My chceme zastupovať tie záujmy tých členov a tých hasičských jednotiek, lebo nikto na Slovensku nezastupuje tieto záujmy. Preto nie sme odborová organizácia, lebo vy nie ste zamestnanci. Proste to je ten problém, preto sme občianske združenie. Ale sme OOZ, tako občianske združenie, ale aj odborová organizácia má OOZ skratku. Takže fakt my chceme pomáhať, aj keď nevieme osloviť každého jedného, ale to, čo vybojujeme, to
potom sa bude vzťahovať na všetky tie hasičské jednotky. Takže my nechceme rozdeľovať, či patríš nám, alebo nepatríš nám. Nie. My jednotne zastupujeme tie záujmy hasičských jednotiek. Takže toľko k tým obvineniam, že rozdeľujeme tú hasičskú rodinu. Je to také krásne, áno. A toto potrebujem ešte raz povedať, že podľa môjho názoru hasičom nie je ten, kto sa stane nejakým členom občianskeho združenia a zaplatí členský príspevok. To ešte z nikoho nerobil hasiča. Podľa mňa je tiež to potrebné zadefinovať v zákone a lepším spôsobom by bol ten, keby bolo určené, že hasičom je člen, zamestnanec alebo príslušník hasičskej jednotky, ktorý vlastne, to je také otázne, má minimálne tú základnú prípravu. Lebo to, že sa niekto stane členom, ešte nie je záruka, že ovláda aj tie odborné veci. A keďže ide o záchranu zdravia, života a majetku, sú veľmi potrebné aj tie odborné znalosti. Takže myslím si, že hasiči sú členovia hasičských jednotiek. A či ten člen potom ďalej je členom Červeného kríža, futbalového klubu, to je v poriadku. Ale nech sa tá organizácia potom nevytvára tu taký dojem, že tým pádom, že tu máme medzi sebou aj hasičov, tak my máme to oprávnenie tu riadiť nejakých hasičov, respektíve hasičské jednotky. Naša myšlienka, keďže sme pri spolupráci DHZ a HAZ, je taká, že tie hasičské okresné riaditeľstvá a tie stanice hasičské by mali spolupracovať v svojom zásahovom obvode s tými hasičskými jednotkami. Lebo oni sú garantom odbornosti a mali by odovzdávať tie skúsenosti tým dobrovoľným hasičom. Čoraz viac čítame aj na nete, aj na Facebooku, že organizujú hociaké taktické cvičenia. Či je to DPO, alebo iba nejaký zbor organizuje. Každé cvičenie je prospešné, ale vieme, že taktické cvičenia sú určené vo vyhláške 611 a taktické cvičenia organizuje hasičský záchranný zbor. Môže nariadiť okresné alebo krajské riaditeľstvo. Nie občianske združenie, nie obec. To je iba k názvu. Ale vždy by sme mali tam pozvať minimálne nejakého príslušníka, buď veliteľa družstva, veliteľa čaty, ktorý má prehľad o tom, ako by mali prebiehať tie činnosti, ktoré práve cvičíme, aby tam bol nejaký garant toho celého. Lebo my zbytočne cvičíme nejaké veci, ktoré si myslíme, že je to správne, keď nás nikto nekontroluje a nikto nám nebude radiť, že takto to nie je dobré, spravte to inak, lebo to bude lepšie. Sa pýtajte alebo povedzte svoj názor. Na čo ste zvedaví? Daj sem ten mikrofón. Musíte povedať, že toto je fórum, kde si môžete povedať svoj názor. Mňa zaujíma, že či vieme niečo, Ivan Zábojník, Občianske právo. Mňa zaujíma, či vieme niečo spraviť s tým telefonovaním na operačné. Nahlasujem výjazd, nahlasujem príjazd, nahlasujem lokalizáciu, nahlasujem keď sa vraciame, nahlasujem keď sa vrátim. A potom to všetko ešte píšem do správy. Áno. Riešenie by mal priniesť jednotný informačný systém. Nevieme, kedy to bude, ale toto by bolo určite riešením. Samozrejme s tým, že prístup by mali aj hasičské jednotky obcí a miest. Komunikácia s operačným strediskom môže prebiehať telefonicky a cez rádiostanice. V hasičskom záchrannom zbore sa používajú analógové, ale aj digitálne rádiostanice. Tá digitálna sieť je sitno. Bohužiaľ,
Ministerstvo vnútra stavia k tomu tak, že nechcú prideliť prístup hasičským jednotkám, aj keď tie hasičské jednotky sú v rámci integrovaného záchranného systému ako ostatná záchranná zložka. Asi sú tam kapacitné dôvody, že tá sieť to už nezvláda. Neviem, tuto som dostal takéto informácie, ďalej som to zatiaľ neriešil, lebo aj jedna rádiostanica stojí, neviem, 3 až 5 tisíc eur približne. Nie? Ale také, koľko stojí jedna matra? Vozidlová. Vozidlovka okolo 2,5 tisíca. No, 2,5 tisíca, hej. Takže, ale keby aspoň jednu vozidlovú rádiostanicu mali tie hasičské jednotky, lebo väčšinou majú iba jedno vozidlo, hej, tak určite by tá komunikácia bola efektívnejšia. Myslím si, že aj pre operačné stredisko. Pre nás je, teraz to hovorím ako operačný dôstojník, pre nás je pohodlnejšie dvíhať cez náhlavnú súpravu, hej? A vidieť v systéme, že áno, tento hovor, to patrí DHZ, to nitrianske právno a vieme to prehrať. Trošku je to pohodlnejšie, ale žiadny problém by nebol ani s komunikáciou cez matru. Keďže tento systém bohužiaľ zatiaľ nie je prístupnený pre dobrovoľných hasičov, tak toto nemusíme aktuálne riešiť. Čo by bolo riešením, to je analóg. To sú Motoroly. Tie Motoroly síce všetci dostali s IVK-mi daily, minimálne tí, ktorí dostali tie IVK, ale to sú oveľa lacnejšie a tam je problém zase s pokrytím. Neviem vám presne povedať, že koľko percent je a ako je pokryté Slovensko, ale je to mizerné. A bohužiaľ, tam, kde to funguje, to by nemal byť problém. Myslím, akože spojenie s hasičmi a s operačným strediskom. V Trnave to bežne používajú napríklad Jaslovské Bohunice. Hej. Počujeme ich, takže tam nie je žiadny problém. V Trenčianskom kraji neviem, aké je to pokrytie. Ale keď to nie je zosieťované, takže čo chytia tie stanice na operačnom stredisku, takže v Trenčine, tak to počujú a ďalej nepočujú. Ale viem, že je tu snaha vybudovať nejaké retranslatóry, hlavne čo sa týka nitrianskeho právna. A myslím, že to je tiež riešenie. A s tým oficiálne podľa legislatívy by hasičský záchranný zbor nemal mať žiadny problém komunikovať cez vysielačky, lebo tá vysielačka je práve na to určená. Kanál číslo 4, čo je pridelené, to je výlučne na komunikáciu medzi operačným strediskom a ostatnými hasičskými jednotkami. Myslím, okrem hasičského záchranného zboru. Hej. Takže pokiaľ to pokrytie funguje, tak áno. A potom buď z vlastnej iniciatívy, alebo zase sú to tie eurofondy. Ale ja sa nemôžem vyjadrovať za ministerstvo vnútra, za hasičský záchranný zbor. Neviem, prečo nebudujú aj tieto riešenia. A ten analóg uľahčilo by to robotu hlavne pre vás. Trošku do toho skočím, David. Mňa niektorí asi poznáte, lebo prioritne robíme radiostanice. Ten analóg je vlastne v tom, že niektoré ako nitrianske právno, alebo neviem, obce na okolo, teraz Blatnicu sme robili, oni si vystávajú napríklad základňovú radiostanicu, aj základňovú anténu, tá ide hore, tá je vysoko. Samozrejme, že to spojenie, tam nie je fyzický problém s nejakým pokrytím ako Matra, ktoré má retranslátory relatívne na každom kroku a kde je potrebný ten dosah, ale tam je o tom, že vy vysielate na analogu konvenčne simplexne, čiže jedna radiostanica vysiela, ostatné ju počúvajú, že tam momentálne okrem tých retranslátorov, ktoré má Hasko, na ktoré vás zatiaľ nechcú pustiť, uvidíme, ako to bude vyzerať. Čiže ono je to o tom, že keď má niekto vystavanú tú základňovú radiostanicu, ten dosah je samozrejme lepší, len problém je v tom, že ak ste nejaké Bčko, prípadne aj tie Ačkári, oni väčšinou nesedia za tou základňovkou a nekomunikujú. Hej. Čiže vždy, keď používate komunikáciu alebo chcete, vždy prioritne používajte vozidlo. Je tam lepší výkon, plnohodnotná anténa, čiže účinnosť je podstatne vyššia. Čiže keď niečo stojí z toho základňa, alebo respektíve s tým operačným a sú tam na príjme, používa to vozidlo. To je, lebo z tej ručky sa nedokričíte ani ku druhému domu pomaly.
Je to dané frekvenciou, ako sa chová. Na tých ručkách sú dosť krátke antény na to, aby to fungovalo dobre, čiže vždy je ideálnejšia komunikácia z toho auta. Mnoho tých zborov je dohodnutých tak, že vlastne keď idú vonku na výjazd, z auta sa zahlásia, sme tam a riešia to cez rádiu stanicu, ale je to vecou dohody. To len tak na doplnenie. Jasné, ďakujem. Ešte jedna taká poznámka k tomu, že operačné strediska musia monitorovať kanál číslo 4. To je povinnosť, hej? Každé jedno operačné musí to monitorovať, takže nemalo by prísť tomu, že vy zavoláte cez 4 kanál a niekto vám neodpovie. Takže len zase príde do toho ľudský faktor, či sú na to zvyknutí, hej, tak je to lepšie. Hlasitosť, či majú zapnutú. Áno, takže treba to. A tu tiež prichádza do toho vzorca informovanosť, treba si to navzájom odkomunikovať, opýtať sa toho vedúceho operačného strediska, lebo každý má svojho vedúceho, aký má na to názor. Samozrejme, názor môže mať hociaký, nemyslím teraz, či to schváli, nesváli, lebo to musí fungovať cez kanál číslo 4, len aby upovedomil aj tých svojich podriadených o tom, že áno, možno, že táto jednotka, keď bude vyjazdovať, bude komunikovať cez Motorola 4, aby to sledovali, hej. Ale myslím si, že niektorí berú tieto informácie a komunikáciu ako nejaký útok, hej, že teraz útočím na hasičský záchranný zbor, lebo chcem také niečo, čo doteraz nefungovalo. Nie, takto nemôžeme. Takýmto spôsobom sa dopredu neposunieme a nedostaneme sa. Hej? Takže tá komunikácia nemôže byť jednostranná, že my furt chceme niečo od hasičského záchranného zboru a hasičský záchranný zbor bude iba nás počúvať a nič nám neodpovie. Nie. Treba si, ale zase pri tej diskusii aj oni musia byť fair, hej? A nemôžu povedať to, že toto nepôjde, lebo ja to nedovolím. A proste v rámci legislatívy, čo je dovolené, oni sa nemôžu brániť proti tomu, aby sa to využívalo. Hej? Lebo ja som už počul, hej, že nedovolili, aby sme komunikovali cez Motorola. Aj keď nás počujú na operačnom stredisku, akože nedovolili. Proste to je porušenie legislatívy. Hej? Len hasičská jednotka, obce a miesta a tí členovia povedali, že ale to povedal vedúci, tak čo ja budem riešiť. A preto sme tu práve my, ten Červený anjel, aby sme v tomto pomáhali, aby sme boli ten kanál. Lebo ja pôjdem za tým okresným aj krajským riaditeľom a vedúcim, hej, a opýtam sa ho. A keď mi povie, že to sa nedá, mne nepovie, hej, lebo ja viem, že sa to dá. A viem, že ako funguje systém. A to je ten rozdiel, že my vlastne v Červenom anjelovi poznáme ten systém a vieme, ako to funguje a preto vieme aj efektívnejšie pomáhať. Takže tak. A dúfajme, že tieto drobnosti sa časom vyriešia, lebo fakt aj v rámci hasičského záchranného zboru si tí príslušníci uvedomia, že sú potrební tí dobrovoľní hasiči. Lebo je to pomoc. Skalica, to je Trnavský kraj, pôjdu 4 na výjazd, požiar rodinného domu a zrazu tam príde 12 členov hasičskej jednotky zo Skalice, hej, dobrovoľníci. A to, čo by mali riešiť 4, budú riešiť 16. A vtedy si uvedomujú tí profesionálni hasiči, že áno, OK, aj keď nie sú niekedy na takej úrovni tí dobrovoľní hasiči, ale môžu aspoň šetriť tú silu, hej, tí profesionáli, lebo oni môžu byť odvolaní na nejaký iný zásah. A zase oni sú stále v službe. Takže tie výhody musíme vnímať, hej, aj v hasičskom záchrannom zbore, ale aj na obciach. Takže bez toho nebude fungovať efektívne ten systém, keď nebudeme hlavne spolu komunikovať. A myslím si, že komunikovať písomne a komunikovať takto otvorene, hej, z očí v oči, je oveľa efektívnejšie. A preto si myslím, čo som počul prvýkrát v Bratislavskom kraji, že oni každý pol rok majú vlastne také zamestnanie, hej, že hasičská stanica profesionálna pozve na IMZ alebo na OMZ, ako to nazveme, to je jedno, v rámci svojho zásahového obvodu tie DHZO, ktorí sú tam a preberú nejakú tému.
a odovzdajú si tie svoje skúsenosti, lebo tí profesionáli sú najskúsenejší. Takže myslím si, že takto by to malo fungovať v každom kraji. A dá sa to. Lebo sú také dni, kedy sú tie 24-hodinové služby veľmi vyčerpávajúce, ale myslím si, že raz za pol rok alebo minimálne raz za rok by sa to dalo riešiť táto spolupráca. Hej? Lebo inak to nebude fungovať efektívne. Ešte niečo? Niekto? Na kraji raz za rok a boli vysoko mnou hodnotené ako prospešné. Aj môžem povedať, že problematika, ktorá sa tam prediskutovala a aj od nás, boli pozvané Ačkové jednotky A1, riaditelia z celého kraja. A môžem povedať, že aj sa niektoré veci podarilo aplikovať do praxe, čo boli prospešné. A toto chýba teraz. U nás sú porady raz ročne na okresnom riaditeľstve. Som rád, že sú. Aj tam si veľa vecí vieme vyštrngať. A ja by som sa k tomu spojeniu dotkol, že tá iniciatíva by nemala ísť od nás. Ja si myslím, že tá iniciatíva už aj v tých hasičských jednotkách sa to vyštrngalo, lebo keď zrátate všetky hasičské jednotky, tak nás je pomaly 2000 a v prvom rade treba riešiť asi tie Ačkové a jednotkové zbory, ktoré zasahujú naozaj dosť často. A tá iniciatíva mala mi ísť zo štátu, akým spôsobom to uľahčiť to spojenie počas toho zásahu. Máte aj analóg, teraz sa prihováram k pánovi, máte základňovú radiostanicu s anténou so všetkým, ale jednoducho nevždy, poveternostné podmienky a tak ďalej, nevždy sa dovoláte. No, na to sa robia tie skúšky spojenia, a keď raz je tam nejaký pomer signál-šum, ktorý za normálnych okolností funguje, tak môžu aj fúriky padať. No ale napríklad z tej základňovej sa dovoláte, z vozidlovky sa odtiaľto dovolám a odtiaľu sa nedovolám, z tej Tatry. A pán mal pravdu a volá tým telefónom ešte keď idem s Ivekom, tak sa to dá aj keď ideme, ale z tej Tatry, keď je 1+2 niekde a učím vám to ako, neviem kde, tak veľakrát povieme, nič nepočujeme, hej, vykonáme výjazd 1+2, Tatra 148, zavoláme, keď budeme na mieste. Nepočujete, to je to operačné. Ale je to dôležité, že on asi ten operačný vie, že chlapi idú, je taká technika, taká sila, zavolaj, keď budú na mieste. Čiže to je naozaj je to problém. A toto by som kvitoval aj ja, lebo toto je diskusia, to sú také naše námety, apelovať na tie okresné a krajské riaditeľstva, vykonávať tie aspoň raz ročne porady. Riaditeľia závodných hasičských jednotiek, či už útvarov alebo zborov, a riaditeľia aspoň tých Ačkových a jednotkových. A ešte keď mám slovo, ja som tiež terčom nejakých útokov a atakov. A začnem to asi tak, že všetci odo mňa vyžadujú, aby som pri svojej činnosti dodržiaval zákon. Každý rok mi prídu z okresného riaditeľstva na kontrolu, pípnú poplach, potom tam 3 hodiny sedia a kontrolujú kompletnú dokumentáciu, ktorú mám viesť. To znamená, že štát odo mňa vyžaduje dodržiavať zákon. Zákon 314, vyhlášku 611, so všetkými poriadkami jednotlivých služieb. A na to, aby my sme sa niekde posunuli, tak musíme každý sám od seba začať ten zákon dodržiavať. Vo všetkom. Rešpektovať, aký je ten zákon, tá legislatíva není zlá, má svoje chyby a ja si ťažko si myslím, že zákony nikdy nejakú chybu mať nebudú, vždy budú nejakú chybu mať. Ale treba sa ho naučiť dodržiavať a každému povedať a každému inému občianskému združeniu a každému, ktorý sa chce miešať do vašich činností alebo vás poučať, mu povedať, počkaj. Ale ja sa zodpovedám starostovi, zastupiteľstvu, okresné, krajské riaditeľstvo a prezidium hasičského záchranného zboru. To sú pre mňa partneri. A zákon a vyhláška. A takto, keď sa budete riadiť, možno, že to niekedy bude bolieť, možno, že budú do vás kopať, píchať, ale ináč sa nikto nikde neposunie. A musíte oddeliť jablka od hrušky, musíte jasne vedieť, ja neviem odkiaľ ste a z akých jednotiek ste, ale pre vás je smerodatný hasičská jednotka, zákon a vyhláška. A tým sa ja riadím a bodka. Ako Dávid povedal, cvičenie, my sme tiež nedávno boli na základnej a zdokonaľovacej príprave veliteľov a všetci sme tam, a ja som sa tam zúčastnil a sedel som
a bolo nám rozprávané presne, ako hovorí vyhláška o previerkovom cvičení a taktickom cvičení. A potom vás niekto príde školiť, že ste nerobili okrskové cvičenie. No ale čo je pre mňa okrskové cvičenie? Rozumiete? Ja môžem robiť len to, čo mi ukladá zákon. Potom niekto od vás chce, toto je problém, toto je pre mňa zásadný problém, že sa niekto neodborne mieša do našej činnosti. Keď sa mi mieša do mojej činnosti odborne, okresné riaditeľstvo, okresný riaditeľ, páne, nebudem konkrétne menovať, sú to ľudia, ktorí sú odborne spôsobili, majú školy na to, skúsenosti, od nich si dám poradiť a od nich niekedy, aj keď má možno, že iný názor, je to svoj, ale jednoducho mi to povedal, on je pracovník okresného riaditeľstva, tak sa tým budem riadiť. Ale nie svoj vôľa nejakého Jožka alebo Ferka alebo Pálka, preboha, však tu je zákon. Vy chcete všetci odo mňa, aby som dodržiaval zákon. Tak sa ním preboha riadím. A nie, že vy chcete, zase som zlý, že neposielam niekde správy o zásahu. A prečo by som ich mal posielať nejakému občianskému združeniu? Chápete? Toto sú problémy, s ktorými sa stretávame, s neodbornosťou, so zasahovaním a niekto sa nemôže zmieriť s tým, že situácia a legislatíva je taká, aká je. Že ja nedám, príde mi ročné hlásenie, lebo som aj člen dobrovoľnej požiarnej ochrany. Príde mi ročné hlásenie. Ja tam nenapíšem techniku, ktorá je majetkou mesta. Hej. Akým právom by som mu tam napísal? A potom niekto odo mňa ešte chce, aby som tam napísal zoznam členov zarazených do hasičskej jednotky aj s nejakými údajmi. Veď ale mne žiadny člen hasičskej jednotky, ktorý je menovaný starostom, nedal súhlas s narábaním osobných údajov. Chápete? Čiže vy musíte začať, my musíme všetci naprieč celým Slovenskom, ktorým nám záleží na hasičských jednotkách a na zákone dodržiavať zákon. A jednoducho takto to je. Pokiaľ sa zmení legislatíva, že mám tie správy posielať aj tam, alebo že mám svoju činnosť riadiť tak, budem sa riadiť. Ale ja sa momentálne riadím zákonom. Aj čo sa týka, sú problémy zdokonaľovacia príprav v hasičských jednotkách. Hej. Učíte sa, že za zdokonaľovaciu prípravu je zodpovedný starosta, zriaďovateľ a vykonávajú veliteľ. Podľa rozsahu, hej, 7 hodín mesačne. 6. A potom ste pozvaní na nejaké jedno občianske združenie s druhým občianskym združením robiť niečo a vy tam nejdete a zase ste zlí. Takže s týmto sa bežne stretávame, s neodbornosťou, s nekompetentnosťou, že ľudia a orgány, ktoré nemajú právo zasahovať do tejto činnosti, zasahujú a ešte ste zlí. A toto sa treba zmeniť. Vo všetkej svojej činnosti. Zákon, vyhláška. Toto mi to ukladá. Vy ako vediteľa, ste tu vediteľa, ste vy zodpovední za akcieschopnosť, za hasičskú techniku a spovedáte sa zastupiteľstvu a starostov. Nikomu nie. A toto, keď budeme dodržiavať, tak sa to potom všetko pohne ďalej. Ale toto kvitujem, určite treba aj prostredníctvom takýchto ľudí, čo nás budú podporovať, apelovať na hasičský záchranný zbor, vykonávať aspoň raz ročne porady. Tie porady majú veľký zmysel, lebo tam si človek môže povedať z tej praxe, že s čím sa stretáva, s čím sú problémy a takto sa to dá riešiť. Nie tým, že budeme jednotlivo vypisovať na prezidium hasičského záchranného zboru, ja mám taký problém, odtiaľ Jožko z Michaloviec má taký problém, to nie je systém. Hej. My potrebujeme systémové riešenie. Takže už sa to oddelilo, už sa tie jablky od rušiek oddelili, veľa ľudí chápe, čo sú to hasičské jednotky a čo sú to občianske združenia. Ale potrebujeme aj tie zákony a vyhlášky, není to až tak zle, ale potrebujeme to ešte tak dočesať z praxe, lebo už povedzme z tých posledných 4-5 rokov tej činnosti sa vyskytnú naozaj nejaké problémy, ktoré naozaj riešiť treba. A či to bude taká alebo taká politická situácia, jednoducho treba. Presne takto ja naviežem na Romanové slova. Keď sme si zakladali naše združenie, tak rozmýšľali sme, že čo si dáme za ciele. Toto sú oficiálne naše stanovy. Takže vidíte,
Dobre, vykonávať činnosť v oblasti ochrany života, zdravia, majetku, životného prostredia alebo pred požiarmi, to je taká povinná jazda, hej, lebo bez toho vlastne uznajú, že pôsobíte v rámci oblasti ochrany pred požiarmi, ale my fyzicky nevykonávame túto činnosť v Červenom anjelovi. Ale hneď ďalší bod. Vytvoriť odbornú platformu na riešenie problematiky dobrovoľných hasičských zborov obcí. Čo Roman povedal, že tá iniciatíva by nemala prichádzať od nás. Áno, súhlasím. Úplne súhlasím. Lebo na to sú kompetentné orgány štátne. Hasičský záchranný zbor. Ale čo robiť, keď neprichádza tá iniciatíva? Hej? Tak preto sme si museli založiť a preto sme si povedali, že poďme, buďme my tí, ktorí to budú iniciovať a poďme riešiť tie veci, lebo sme videli, že nikto to nerieši. Respektíve tí, ktorí to prezentujú, že to riešia, neriešili. Iniciovať odborné, progresívne, efektívne alebo správne riešenie problematiky zboru kompetentným orgánom verejnej správy alebo fyzickým osobám. To, čo povedá Roman. Jedine podľa legislatívy. Nie podľa toho, čo myslíme my v Červenom anjelovi. Nie. To musia byť všetko odborné, uznané a vhodné veci, lebo fakt tu o nič iné nejde, iba o záchranu života, zdravia a majetku. To nemôžeme improvizovať, hej, že teraz budeme vymýšľať to, čo inde funguje. Hej. Tak preberieme si taký systém a navrhneme taký systém, čo vieme, že bude fungovať. A nie, že v jednom okrese funguje to tak a v druhom inak. Nie. Musí to byť jednotný nejaký ucelený systém na celom Slovensku. Podieľať sa na tvorbe a pripomienkovaní všeobecne záväzných právnych predpisov v oblasti ochrany pred požiarmi. Áno. 314 ukladá túto možnosť, tak prečo by sme to nevyužili, keď to môžu iné občianske združenia využívať a zneužívať, lebo sa to deje, zneužíva sa legislatíva v svoj prospech, tak rozdiel medzi nami a inými združeniami je, že my nechceme to zneužívať o svoj prospech. Ja nechcem mať zamestnancov v našom združení, nechcem na nich štátne dotácie, nič. Proste my fakt chceme len tie záujmy zastupovať, aby tie hasičské jednotky a celý ten systém fungoval efektívne a hlavne odborne. Podieľať sa na publikačnej, vzdelávacej, školiacej činnosti v oblasti ochrany pred požiarmi a zvýšenie odbornej úrovne. Teoretických vedomostí, odborných znalostí, praktických zručností a návykov členov DHZO. Toto je taká obrovská agenda, proste, že ja vnímam celú tú situáciu tak, že sme niekde. Sme tu napríklad, hej. Mohli by sme byť aj tu, hej, ale samozrejme aj nižšie. My chceme prispieť tomu, aby sa tá úroveň vždy minimálne navýšila na tú, dajme tomu na tú nulu, keď všetci budú dodržiavať tú legislatívu, ale aby všetci dodržiavali, tak budeme musieť mať takú legislatívu, čo môžeme, a kde je všetko dané, hej, a nemusíme improvizovať, hej. Takže najprv tú legislatívu treba upraviť a potom všetci musia dodržať tú legislatívu a vtedy bude efektívne fungovať ten systém. Tá odborná úroveň aj niektorých členov hasičských jednotiek je na nízkej úrovni, preto treba robiť všetko, hej? Aby tie školenia, na ktorých sa zúčastníme, neboli len tak za papier. Aby sme dostali potvrdenie, certifikát a hurá, máme všetko zadokladované, ale nemáme žiadne vedomosti z toho. Hej. Ako som povedal, keď som absolvoval základnú prípravu ako dobrovoľník, tak trvalo to fakt 40 hodín, 4 víkendy, 8 dní to bolo. Tak ja sa pýtam, ako je možné, že niektorí to vykonávajú za 2 víkendy, takže 3 dní sú prednášky a 4. deň sú len skúšky. Jak to fyzicky vychádzajú tie hodiny a všetko im prechádza? Hej? A potom, aké sú tie vedomosti, čo tam načerpajú tí ľudia? Lebo ja tiež by som tu mohol premietať celý zákon a prejsť paragraf za paragrafom. A čo by to vám dalo? Nič proste, to sa takto nedá. Hej? Takže myslím si, že celý tento systém sú rôzne formy vzdelávania. Treba aplikovať. A fakt, aby
tie subjekty, ktoré majú tú akreditáciu, aby získali len také subjekty, ktoré fakt spĺňajú nejaké kritéria. Jednotne zastupovať zbory. To tam trošku je zle napísané, lebo my nezastupujeme zbory, hej, oficiálne. My zastupujeme a hájime záujmy tých zborov. Takže my nechceme nikoho zastupovať, lebo to sú obce a my nebudeme zastupovať obce, hej. Ale spolupracujeme s OZMOSom, lebo oni sú tí, ktorí združujú tie obce, hej, väčšinu. A mali sme rokovanie. A povedali sme názor, že proste treba, aby tí dobrovoľní hasiči boli chránení. A jednak ani o tom nevedeli, že sú tu také problémy. Ale samozrejme s tým súhlasili. Veď tí starostovia presne vedia, že prvá organizácia, na koho sa môžu spoliehať, to sú hasiči. Oni sú tu a nie len pri závažných či nežiadúcich udalostiach, ale hoci čo sa deje v dedine alebo v meste, to sú tí, ktorí budú aktívne sa na tom podieľať. A samozrejme spolupracovať so subjektmi. Čo aj spolupracujeme, hej, hlavne s obcami, rôznymi občianskými združeniami, lebo existujú na Slovensku aj iné združenia, ktoré fungujú v rámci toho ochrany pred požiarmi, v oblasti ochrany pred požiarmi. Spolupracujeme taktiež s Fire Reportom, aj s odborníkmi z rôznych oblastí. Takže toto sú naše ciele. Nechceme nikoho riadiť vôbec. Chceme len fakt pomáhať a toto je tá naša hlavná myšlienka, že vytvoriť si tú platformu. Ale nie len tú odborníkov, ale aj tú hasičskú platformu, kde viete povedať tie svoje problémy, čo my potom spracujeme a skúsime ako taký nejaký kanál to preniesť na tých kompetentných. Nebudeme to riešiť v rámci Červeného anjela, nebudeme tu spasiť celý svet. Nie. Vymyslíme nejaký návrh, čo odovzdáme, ale nebudeme nikoho nútiť, aby vlastne konali podľa toho, čo my uznáme za vhodné. Lebo my nie sme tí kompetentní, hej? A takto by sa mali chovať aj tie ostatné združenia. A museli by to pochopiť proste, že nie sú to na to, aby to riadili, ale aby pomáhali tým obciam a tým hasičským jednotkám. Takže toto by som chcel povedať na záver, nechcem to už ďalej naťahovať, keďže nemáte, ale kľudne, pýtajte sa, povedzte, čo vás trápi, čo by ste chceli riešiť. A ja som sem napísal nejaké tie problémy, čo v budúcnosti určite budeme riešiť s hasičským záchranným zborom, a to sú tie vysielačky a hlavne tie porady, respektíve tie zamestnania, hej, praktické, s hasičským záchranným zborom a hasičskými jednotkami. Myslím si, že aj hasičský a záchranný zbor presne vie a musím dodať, že sú okresy, ktoré toto robia. Každý rok majú tie porady a tá spolupráca medzi členmi a príslušníkmi je na veľmi dobrej úrovni a vnímajú ich ako fakt ako spolupracovníkov a nie ako nejakú konkurenciu. Lebo aj to je počuť, že berú nám robotu, hej, tí dobrovoľníci, všelijaké reči sú, ale ja z pohľadu operačného dôstojníka môžem povedať, že tí velitelia už vedia robiť s tými dobrovoľníkmi. Ja som nastúpil v 2017, áno, a vtedy to bolo úplne akože inak. Časom prešlo 7 rokov, 6, a už ten systém funguje inak, hej. Zvykli na nich, myslím, profesionálni hasiči, na dobrovoľných a využívajú ten potenciál, lebo je to potenciál. Takže ja by som iba toľko dodal. Vy ako vravíte, že hasičom berú dobrovoľný robotu. Prečo sa takto sú také reči. Zákon aj býva každému občanovi, ako v prvom rade poskytujú prvotné, príklad dopravná nehoda alebo niečo prvotné, tie akože záchrana ľudského života také. Aj keď nemusí byť hasičný záchran, ale zákon vyplýva buď zavolať pomoc, alebo snažiť sa pomôcť vo svojej schopnosti a svojej, čo vie. A na druhej strane tiež príklad je ako požiar alebo niečo, tie prvotné, keď viem, že tá zložka, príklad už, alebo boli tam kadejaké, že ty sa, to doťahovaš dlhosti, že
prvotná zložka, viem, že tam príde aj zložka, hej, napríklad dobrovoľný hasičský zbor za minútu, urobiť tie naozaj prvotné, fakt dôležité tie úkony, pozrie, prekontroluje, kým dojde tá AZZ, akože tí, čo sú tí ako garant, hej, tá profesionálita, hej, tak tiež už potom prídu, už to prevezmú, ale tiež prvotné je to, že boli tam aj rozporov, že sa akože medzi sebou tie hasičské jednotky bereme na robotu a toto. Čiže na jednej strane je tam tá jednotka, nie, že to každý robí idú, tí chlapci to vedia, snažia sa pomôcť, tie prvotné úkony, a už príde hlavná, tak si to preberú a sa pokračuje, tá komunikácia tam zlyháva všade. A ja sa pýtam, že prečo to takto funguje? Že prečo? Treba vnímať aj tú minulosť, že profesionálny zbor, ako to teraz poznáme, tiež vznikol v roku 2001, hej. Aj predtým to fungovalo, inak to fungovalo podľa iného zákona, ale v roku 2001 tí dobrovoľní hasiči neboli nikde. Na súťažiach, hej. No, tak, na súťažiach, ale tá výjazdová činnosť, ja nepoznám štatistiky, ale myslím si, že boli iba v desiatkách, keď boli nejaké. A proste, keď človek ako profesionálny hasič zvykne na nejaké situácie, že áno, na nikoho iného nemôže spoľahnúť iba na tých profesionálov. Potom prichádzali časom tí dobrovoľníci, ale neboli ustrojení, nemali vôbec žiadne vedomosti, aj technika bola na takej úrovni, tak jasné, že ich brali, že sú tu iba na záťaž. A časom štát začal dotovať tie hasičské jednotky, začali mať lepšie tie vybavenia, už sa začali tie školenia rôzne, hej, načerpali nejaké odbornosti a už sa tá situácia začínala meniť. Lenže tá situácia nemenila len pre tých dobrovoľných hasičov, ale pre tých profesionálnych, ktorí mali pred sebou nejakú výzvu, hej, že musia teraz spolupracovať s niekými, koho nepoznajú, nevedia, že čo sú zač tí dobrovoľní hasiči, že čo zvládnu a hlavne, že berú za nich aj zodpovednosť. Lebo oni sú tí velitelia zásahu. A toto treba mať na zreteli, že vždy ten veliteľ zásahu zodpovedá za každého jedného hasiča. Áno, niekedy povie tomu dobrovoľníkovi, že nemôžeš zasahovať, choď preč, lebo buď nie si ustrojený, alebo robíš to, čo by si nemal, hej? Ale lebo je zodpovedný ten veliteľ zásahu. A ten proces netrvá, respektíve trvá dlho, hej? Hociaký proces, ktorý naruší celý systém, alebo nejaký zaužívaný systém, trvá veľmi dlho. Hlavne v Slovenskej republike. Takže treba mať aj pochopenie aj k tým profesionálom, že áno, proste oni riešili doteraz niečo, majú nejaké skúsenosti, ale keď pomaličky sa do toho dostanú aj tí dobrovoľní hasiči a ukážu, že áno, aj oni môžu byť užitoční, tak myslím si, a je to už fakt, že je to tak na Slovensku, že budú spolupracovať. Neviem, ako to u vás funguje, chlapi, ale... Môžem? Jasné. Ja by som poprosil, ak môžem, tuto máme dvoch pánov z okresného riaditeľstva Hasičského záchranného zboru. Je tu pán Školna, ktorý je veliteľ útvaru. Dnes vedľa mňa sedí Braňo Bubok, čo je veliteľ čaty. To sú chlapi ostrielaní z praxe. Ja by som bol rád, keby aj oni povedali svoj názor a svoj pohľad na tú spoluprácu medzi tými zložkami štátnymi, ktoré zastupujú, a nami, tými dedinskými hasičmi. Však počúvame teda celú tú debatu, tak odznelo tu veľa, podľa mňa, plodných informácií a dobrých informácií. Poznám sa trošku aj tam s kolegom Maťkom, lebo som 6 rokov vlastne slúžil na hasičskej stanici v Martine, čiže chalanov z Turian poznám. A tam teda spolupráca bola, ja si myslím, že na veľmi dobrej úrovni. A odkedy som teda prievidzi vedúci OPT, tak robil som na margo tej odbornej prípravy napríklad veliteľov. Robil som 2 odborné prípravy veliteľov DHZ-dočiek a to je vlastne tá spolupráca, ktorá vlastne prebieha. Čo sa týka tých porád, ono je to aj v hlavnom zameraní, že okresné riaditeľstvo by malo robiť vlastne, každé okresné riaditeľstvo by malo spraviť poradu s veliteľmi alebo členmi DHZ-ov raz za rok. A tá odborná príprava, je pravda, že odbornosť u dobrovoľných hasičov je ešte stále na dosť nízkej úrovni u väčšiny, ale sú práve, že tie ačkové zbory, čo sú v našom okrese, ich je 7 alebo 8 a jednotiek
Ačkových, tak tam tá odbornosť je už zase práve naopak na vysokej úrovni, lebo stali sa mi také veci, že keď som sa pýtal toho veliteľa, tak mi nevedel ani povedať, ako má vlastne techniku v jednotke a chceli zrobiť veliteľa jednotky, takže vtedy som vlastne pochopil, že ešte tie rozdiely sú diametrálne vysoké. A čo sa týka spolupráce na výjazde, to by skôr mohol kolega veliteľ Čaty povedať, že niekedy pomaly ešte musia tí veliteľa v zásahu dávať pomaly pozor na tých dobrovoľných hasičov, ale zase vieme, máme vytipované zbory, kde sa môžeme o pomoc tých dobrovoľných hasičov naozaj oprieť. Ako ja som skôr taký, že nechcem vyprávať sám, ale ak sa volá čo opýtate, tak neodpoviem, takže tak to by som Jasné, ďakujeme, akože to je super názor, myslím si, s týmto akože plne stotožňujem a súhlasím, lebo fakt je rozdiel medzi tými dobrovoľnými zbormi, ale toto je spôsobené aj tou legislatívou. Vždy na konci je tam tá legislatíva. A hlavne tie kategórie, hej. A1 a potom BC. Ale je tam obrovská takáto čiara, hej, lebo ani tá legislatíva neukladá toľko povinností, respektíve neupravuje tie Bčkové a Cčkové zbory, ako upravuje Ačkové a jednotkové. Čo sa týka už na začiatku výjazdový čas, do 10 minút a do 2 hodín. To je taký obrovský rozdiel proste, že nemôžeme očakávať ani tých dobrovoľných hasičov, že budú na rovnakej úrovni. A napríklad taká skúsenosť, že vyhlásil som poplach pre Bčkovú jednotku, lebo bol požiar v ich katastri a oni povedali, že nie, že OK, alebo dobrý deň, na to máme 2 hodiny. Takto začína ten hovor. Hovorím, OK, dobre, kľud. Ste schopní, alebo nie ste schopní? Nominálne na to 2 hodiny, tak obvolám, no a nakoniec išli, hej, po 20 minútach, ale vyjazdovali. Ale takto to nemôže fungovať proste. Lebo áno, ako si povedal, že majú tí profesionáli typované jednoty, ktorými sa dá. A myslím si, že aj na operačných strediskách to presne vedia, že ktoré sú tie jednotky a nasadzujú ich častejšie. Hej. Ale určite potom aj tá kompenzácia by mala byť iná pri tých, ktorí zasahujú oveľa viac, ako pri tých, ktorí možno, že ani raz za rok nezasahujú. Lebo potom už prichádzajú do vzorca tie veci, že áno, vyšleme ich na výjazd, lebo sa stane, idú mimo katastrálneho územia a medzičasom to zistíme, že to nie je až taký veľký napríklad požiar a veliteľ zásahu pošle naspäť. Ani nezasahovali. Ale 50 € nafty už minuli. A dostávajú taký istý balíček každý rok, ale takýchto výjazdov možno, že majú viac ako tí, ktorí stále zbierajú ako Bčkové alebo Cčkové kategórie tie peniaze zbierajú. No, dostávajú tie dotácie od štátu a iba do skladových zásob míňajú tie peniaze. Pritom by boli užitočnejšie pre tie A1-kové až. Takže myslím si, že celý systém treba prekopať určite. Ale keď ťa môžem tiež poprosiť vyjadriť sa k tejto veci o spolupráci. Tak za mňa, až môžem, čo sa týka tej spolupráce, tak asi najčastejšie sa stretávame s chalami z Nitrianskeho Právna, keďže táto strana býva taká viac menej zakliatejšia. Hej. A čo sa týka tej vybavenosti, ako majú oni, tak takú koľkokrát nemáme ani my, čo si budeme hovoriť. Proste oni majú aj teda techniku, aj všetko, aj ľudí, proste vždycky, keď sa dá, tak akože veľmi veľa razy nám pomohli, hlavne pri tých požiaroch, čo boli také väčšie, tak ako my keď tam prídeme s 2 autami, povedzme s cisternou, s ATEGom, 4, povedzme 4 plus 1, no ale chalani prídu 8, tak to je už rozdiel. V operačkách tých, povedzme, striech a tak to je veľmi platná pomoc, ale tak ako zase na druhú stranu mali sme aj také výjazdy, kedy fakt sme mali požiar, to bolo na Pile a prišli tam chalani, myslím, že C-čková kategória nejaká, tam doletel jeden chalanisko, to mal iba prilbu na sebe, tričko, trenky a náprudníci. Tak som povedal, choď preč a daj to tomu chalaniskovi, čo je za tebo, čo je ustrojený.
Obehol som si celý objekt, prídem naspäť a majster zase na prudici. Zase iba tá prilba, ale tričko trenky. Áno. Akože stretávame sa s tými rozdielmi, ale jak povedal to Tibor, tak tí, s ktorými sa dá robiť, máme vytipovaných tých, vlastne aj dobre vedia aj naši operační na kraji, kedy ich majú ohlasiť a s tými sa nám skrátka na mieste dobre robí. Ja si myslím, že celé to nasadzovanie má byť o efektívnosti. A tie DHZO by mali byť na takej úrovni, že keď je ich úloha zasahovať samostatne, tak aby aj vedeli samostatne zasahovať. A tým pádom, lebo stane sa, hej, že na napríklad spadnutý konár, hej, pošleme aj DHZO, ale musíme poslať aj tých profesionálov, lebo jednak, pokiaľ dostaneme tú spätnú väzbu na operačnom, že bude vyjazdovať tá jednotka, stále je tam to ohrozenie a stále nemáme tú spätnú väzbu. Takže to jednak súvisí s tým vyrozumiacím systémom, že to nemáme, hej. Súvisí s tým, že musíme tam nasadiť hasičskú jednotku a tiež aj s tými rôznymi úrovňami tých hasičských jednotiek. Takže pokiaľ tu nebude nejaký lepší systém, legislatívne pozadie toho celého, tak ani ten praktický systém nebude efektívnejšie fungovať. A nechcem povedať, že ale musím povedať proste, že na toto celom majú rôzne občianske združenia svoj podiel, lebo že sme sa nedostali počas tých 10 rokov, odkedy štát masívne podporuje tých hasičských jednotiek na určitú úroveň, tak to nie je iba chyba tých hasičských jednotiek, ale tých občianskych združení, ktorí sa tvária, že všetko je OK. Všetci dostávate peniaze, máte nové autá a všetko funguje. Čo tu ešte chcete? No. A preto sme vlastne začali riešiť túto situáciu, lebo vnímame aj tie nuancy, tie veľmi jemné tie veci a podrobnosti, hej, ktoré ešte stále treba doriešiť. Samozrejme sú tam aj obrovské tie nedostatky, ale snažíme sa, čo sa dá, aby keď ten jeden z našich cieľov je, aby tá pomoc bola efektívna. Či sa už jedná o pomoc od hasičskej jednotky obce alebo od profesionálov. Takže tak tomu. Ja chcem povedať takú myšlienku, a to je odkaz pre hasičský záchranný zbor. Tiež sme to kedysi riešili. A pamätám si aj ja časy, kedy pred 20 rokmi príjazd jednotky dobrovoľných hasičov na miesto požiaru vyvolal na tele veliteľa zásahu husiu kožu. Pamätám si to, ale nikto z nás v žiadnom prípade nechce hasičský záchranný zbor nahradiť. Ja za seba hovorím, že chceme byť nápomocní, chceme hasičskému záchrannému zboru poskytovať pomoc a chceme robiť všetko preto, aby tá pomoc bola odborná. A takto by sme sa mali aj všetci chovať. A musí si aj hasičský záchranný zbor uvedomiť, nikdy som nekomentoval hasičský záchranný zbor, ani nebudem. Ale vieme, tuto naši priatelia, ako slúžia na tých staniciach, aj Martin vie, že plný stav smeny je 14, slúžievajú 8-9, na požiar sú 6. A naozaj, keď je nejaký požiar a idú 6 hasiči na 2 autách, z toho jeden je strojník, druhý je strojník, potom už z 2 strojníkov je len jeden strojník, jeden je vediteľ. A taký požiar, ktorý trvá 4-5 hodín, naozaj aj pre toho vediteľa je vysoko hodnotená, keď mu tam prídu pomôcť šikovní dobrovoľní hasiči. Keď len príde nejaká jednotka, dovezie vody, je to veľká pomoc. Takže toto je môj odkaz, že nikto, ani ja som si nikdy nemal v hlave, že niekoho nahradiť nechceme. Pomáhať hasičskému záchrannému zboru, pomáhať občanom, obciam a mestám a chceme, aby tá pomoc bola kvalitná a odborná. A keď si tam píšeš tie poznámky, tak ja mám ešte jedno ťažké srdce a to ťažké srdce už je od roku 2001 a strašne chýba dokumentácia.
A v podstate už 20 rokov sme od Hasičského záchranného zboru sme sa nedopracovali, že by niekto urobil jednotnú dokumentáciu, ja by som to nazval hasičský rok, hasičské jednotke, aby som si aj nemusel vyrábať v tabuľku evidencie kondičných jazd. Aby niekto nemusel vyrábať plán zdokonaľovacej prípravy. Myslím si, že toto už malo byť jednotné dané a nie s Ľubom Maňkom a firma Florian, ktorí to teraz predávajú a aspoň sme niečo, alebo aspoň sa niečo vyrobilo, že máš čo vypisovať. A toto strašne chýba, že by tento hasičský záchranný zbor dalo nejakú jednotnú dokumentáciu pre hasičské jednotky, pokiaľ máš strojnú službu, tu máš dokumentáciu strojnej služby, vrátanie plánu, údržby hasičskej techniky. Toto strašne chýba. A myslím si, že to nie je až také náročné, lebo tá dokumentácia existuje, možno, že ju len treba prevziať a povedať, toto bude tá dokumentácia, túto treba schváliť a túto budú hasičské jednotky obciam miest. Nie, že každý si svoju voľne vyrobí takú tabuľku, toto vedie. Jasné. Ďakujem veľmi pekne za myšlienku. Ja som povedal určité veci od nášho združenia, že čo sme zač. Nerozprával som o našej činnosti. O konkrétnej činnosti. Samozrejme pozadí behajú určité projekty naše a jeden z tých projektov je informačný systém pre hasičské jednotky. Chystáme vlastne jednotný informačný systém práve pre DHZO, kde všetko bude elektronicky dostupné, všetká dokumentácia, vedenie členov, školenia, plus bude tam aj tá zásahová časť, bude to fungovať skoro ako tá džina, že budú tam klikať tie časy, nebudú musieť to zapisovať niekam, ale ten systém to zaznamená. Problém je ten, že nemáme financie. Dotácie sú rôzne, respektíve tie výzvy sú rôzne, ale zatiaľ sme nezískali žiadnu dotáciu na túto našu aktivitu, nakoľko je to také špecifické, že konkrétne nikto to nechce podporiť, lebo radšej podporia nejaké, nehovorím, že väčšie, lebo to sa týka 20 000 ľudí na Slovensku, hej? A 2000 jednotiek. Ale všetci si myslia, že to je úloha samospráv, to je úloha DPO, to je úloha štátu, to je úloha HAS, ale na konci nikto ešte nevymyslel takýto systém. Pracujeme na tom, aj bez financií, už funguje tam nejaká časť, ale chceme to spraviť tak, aby tie základné funkcie boli dostupné zadarmo pre každú hasičskú jednotku a samozrejme budeme musieť potom nejaké moduly tam spoplatniť, lebo bez toho bohužiaľ sa nám nedarí. Hej. Chceme ešte v tomto smere uchádzať aj o dotáciu z rozpočtu ministerstva vnútra. Uvidíme ako, ale tam tiež je potrebná spoluúčasť. Takže my nie sme firma. My sme občianske združenie a nemáme ani vlastné zdroje. Hej, v takom množstve, aby sme vedeli potom efektívne požiadať o nejakú vyššiu dotáciu. Ale určite aj toto tiež riešime. Áno, vieme, to je obrovská záťaž. V dnešnej dobe na papieri písať hocičo, maximálne iba takéto poznámky robiť, ale nie, že viesť dokumentáciu na papiere. Keď je dnes taká technika, že všetci na mobiloch fungujeme. Hej? Takže áno, vieme toto, aj to riešime. Hovorím, dúfam, že sa nám podarí aj ten Fire Report dotiahnuť budúci rok do konca na každé operačné stredisko. To sú také naše základné projekty, ale hlavným projektom je zmena legislatívy. Lebo pokiaľ to nebude dobrá legislatíva pre hasičské jednotky, tak stále tie občianske združenia budú zneužívať svoje postavenia a budú manipulačne sa správať iba kvôli tomu, aby získali štátne dotácie. Lebo o nič iné tu nejde, bohužiaľ, iba o peniaze. Takže tak. Zatiaľ ste sa nás mohli stretnúť iba na Facebooku. Chceli sme sa takto stvárniť a
trošku to osobnejšie, hej, prebrať. Uvidíme. Chceme pokračovať v týchto otvorených debatách, lebo myslím si, že má to zmysel. Hlavne, keď tých diskutujúcich bude viac, hej, a môžeme potom preberať tie naše konkrétne problémy. A chceme mať taký výtlak, že keď niečo povieme, že toto je problém a tiež nie iba chceme poukazovať na problémy, ale chceme aj navrhnúť vhodné riešenia. Hej? Lebo toto je najjednoduchšie, povedať, že aké sú problémy. Ale potom nikto nepovie B, že ako to potom treba riešiť. Ale práve náš potenciál je v tom, že navrhneme odborné riešenie, ale chceme dosiahnuť aj to, aby nás aj vypočuli a počúvali. A hlavne hasičský záchranný zbor. Ale ja som takýto trošku pozitívne nastavený človek, takže dokedy nás nebudú počúvať, tak my budeme robiť našu činnosť. Takže bohužiaľ majú smolu s nami. Dobre, veľmi pekne vám fakt ďakujem, že ste sa zúčastnili prvej otvorenej debaty o hasičských veciach. Dajte si tie pagáčiky, prosím vás. A zoberte si aj energetiáky, tam sú vzadu. Nachystali sme aj nejaké perá, zápisníky. Fakt to sú také predmety propagácie nášho združenia. Ešte raz vám ďakujem. A týmto by som ukončil túto debatu. Dobre. Ďakujem.